Po tym nowym zakonu na dopełnienie po osnovi narodzenia, dopatrania i okrem nowo dopatrania dziecka budu mać prawo vlasnici poljoprivrednog gazdovstva i ženi ktorí uplacovali doprinosi za penzijne osiguranje. Po podatkoch Porcijnej upravi 2015 roku toto uplacovali veći jak 5000 ženi, a prosekovo uplacovana suma 21.070 dinara. Novost u tim zakonu, ktorý še odnosi na všetky kategoriji ženov položnicoch, že še jak osnova za vyplacovanie veci nebudze brať prethodný 12-mešačný period uplacovania doprinosoch, jak po teraz, ale 18 i 24-mešačný, co doprinieše i zmenšanju neto doprinosoch samim položnicom. Međutim, ženom, ktorí po teraz nikdo ne boli oblapeni za zakonom, i toto nadoplnjenje bude bar značne. Treba len potolkovať, že ženy vlastníci poljoprivrednog gazdovstva pravo na položnický dodatok môžu vytvoriť na osnovi doprinosov za sociálne osiguranie, ktorí uplacovali najmenej 18 mešaci pred narodzením decka. Ženy, ktorí uplacovali doprinosy za penzíne i invalidské osiguranie, toto pravo dostanú, keď uplacovali 24 mešaci pred polovom. Keľo bude takí ženy, na toto odvitu net, ale še zna, že oni len u meni jak 20% slučajeva vlasnici poljoprivrednih gazdovstva. Zakon nam odstupi 1. januara, ali jeho primjenjovanje počne až 1. julija.